Alexi, návrat do extraligy vám vyšel dokonale, Vítkovice jste porazili 3-0. Jak obtížný byl návrat do zápasového tempa? Tak vždy je to ťažké po tej dlhšej dobe zase si ten systém trošku osviežiť a dostať sa úplne do zápasu. Rozprávali sme sa o tom, dávali na to hlavne dôraz a myslím si, že sa nám to podarilo dobre. Tá prvá tretina, alebo teda tých prvých 10 minút bolo rozhodujúcich a tie sme zvládli. Ty jsi byl od zápasu s Třincem na Maroce, tak cítíš, že už to zranění je na 100% dolečený? Áno, tak to bolo, mal som nastrelenú šlachu, takže našťastie nič nebolo zlomené. Takže chcelo to nejaké 3-4 dní dať pokoj a aby sa to dostalo do normálu a už je to fajn. Vítkovice vám to vůbec neolehčili, hodně osobních soubojů, šarvátek, tak jak jste se s tím popasovali? Tak je to vždy trošku na tú psychiku. Ja to moc osobne neobľúbujem, keď ma dohrávajú, ale patrí to k hokeju, musíme si s tým poradiť a myslím, že sme sa s tým vyrovnali dosť dobre. Dostali jste pochvalu za tu první třetinu, 17 střel na branku? Určite áno, tréner nás pochválil, ale dôležité, že aj v tej druhej sme nejako nepolavili a išli sme si za tou výhrou. V té druhé třetině jste otevřeli skóre, ty si nahrával na gól Martinu Kohoutovi, tak můžeš nám tu akci popsat? Tak bolo to 4-4, prehral som bully, ale Jordy výborne napadal, vybojoval ten puk vlastne, ja som si ostal v podstate na mieste a vedel som, že Kohy je tam sám, tak som to len z prvej sa snažil prehodiť, prešlo to, on to tam tiež golfakom hodil, padlo to tam, čiže super gól. Co jste si řekli o druhé pouze, bylo hlavní, aby udržel čisté konto Škorby? Tak to úplne na to nekladieme nejaký dôraz, ale skôr na to, aby sme to vyhrali a dotiahli do víťazného konca. Ale samozrejme sa snažíme vždy mu pomáhať, keďže on nám kryje chrbát, tak sme za neho šťastní, že sa mu takto darí. Co jsi říkal na jeho výkon? Už páté čisté konto v této sezóně. Tak tento rok, minulý rok takisto výborná sezóna, tento rok zase ešte o niečo lepšie. Tak som povedal, som za neho strašně rád a doufám, že v tom bude pokračovat. Proti Vítkovicím už jste vyhráli po 10. v řadě, tak je to oblíbený soupeř? No, asi áno. To som napríklad nevedel, ale môžeme povedať, že áno. O repre pouze dostala část hráčů volno, tak jak si to měl ty? No, tým, že som nešiel do Litvínova, tak ešte ráno som bol na fyzio a išiel som v podstate nedeľu už domov, takže som mal ako keby o deň voľna viac, tak mal som dosť času si dať to zranenie dokopy, ale aj vyčistiť hlavu, trošku na iné myšlienky prísť, keďže ten program je strašne nabitý a fajn, užil som si to. Program vám pokračuje už v pondělí, jedete do Olomouce, tak co čekáte od tohoto soupeře? Tak Olomouc je špecifický super, strašne húževnatý a obzvlášť u nich na tom štadióne je to vždy náročné, je tam strašná zima, a teda aspoň mne. A bude to náročný zápas, ale pokiaľ sa na neho zodpovedne pripravíme a budeme hrať svoju hru, tak môžeme byť úspešní. Díky moc a ať se to podaří. Ďakujem.